Hľadím si svetla. Drž sa. Ja sa držím. Koľko máme? 15? A bude 30 prava, 7 do ľavej, 2 full. Stať pravá 7, do ľavej 2 full. Ľavá 2 full. 50 a bude ľavá 8, do pravej 2. Ľavá 8, do pravej 2. 70, horizont full. 50 a bude pravá 2, do ľavej 2, buffy ho. Dobre. Pravá 2, do ľavej 2. A 100 a bude retardér, pravý 4 krát, tam ti svieti. Áno. Za ním 100. 100 cez horizont, full. Na horizont, ďalší full. A bude horizont tretí a potom horizont štvrtý full. 50 a bude brzda ľava 3. Full na ľava 3. Do pravej 1. Do ľavej 1. Do pravej 1. Do ľavej 2. Ľavú 2. Viaže pravá 1. 50 a bude pravá 2. Do ľavej 3, 4 viaže. Ľava 3, 4 viaže. Dobre. Do pravej 4. Do ľavej 3. 50 stredom. A bude ľava 4 skáče. 50 stredom a ľava 4 skáče. Do pravej 3 nereš. Pravú 3 nereš. 50. A bude ľava 1. Skala. Ľava 1. 50. To už ideme na moste, že? Áno, bude horizont, ľava 1, 70, prebrzdi, pravá 4, do ľavej 5, most. Prebrzdi, pravá 4, do ľavej 5, mostík a viaže pravá 8. Pravá 8. Do ľavej 8. 30. A ľavá 2, viaže pravá 8. Áno. Ľavá 2, viaže pravá 8. Pravá 1. 40. Pravá 1. 30. A bude ľavá 5. Pravá 1. 30. A bude ľavá 5. 40. A bude pravá 6. Do ľavej 8. Pravá 6. Do ľavej 8. Ľava 8, do pravej 8, pravá 8, 40, a bude ľava 2, viaže ľavu 8, ľava 2, viaže ľavu 8, pravá 1, do ľavej 1, 1, do pravej 1, a prebrzdi ľava 1, do pravej 8. Prebrzdi ľavu 1, do pravej 8. Do ľavej 8. Ľava 8. Pravá 1, do ľavej 2 a prebrzdi pravá 8. 30. A bude prebrzdi pravú 2 do ľavej 8. 30. A bude pravá 3. Pravá 3 bude 30. Ďalšia pravá 3. A bude 50. Horizont full. 30. A bude brzda pravá 2. Viaže ľavá 3. 30. Brzda pravá 2. Viaže ľavá 3.
Prava 2, viaže ľava 3. Za ňou 30 a bude ľava 4. 50. Prava 1. 50. A bude prebrzdi pravá 2, do veľká brzda, ľava 10, nereš. Prebrzdi pravá 2, do veľká brzda, ľava 10, nereš. Ľava 1, 50, a prebrzdi ľava 1, do pravej 9. Ľava 1, do pravej 9, ľavu 1 prebrzdi. 70. A bude ľava 1, 50. A bude pravá 4, do pravej 3. 50, pravá 4, do pravej 3. Pravá 3. 50 a ľava 1, 1, 30 a prebrzdi pravú 4, 3. 30, prebrzdi pravú 4, 3. Kde to máme? Tu to máme. 50, pravá 3. A 30, prebrzdi ľava 7, pravá 3, 30, a prebrzdi ľava 7, ľava 7, ano. 30, a bude ľava 2, 2, drž pri breze, zavrie 4, drž pri breze, zavrie 4, viaže pravá 8, 50, pravá 1, do ľavej 3 koleková, ľava 3 koleková, do pravej 1, 1, pravá 1, 1, do ľavej 2 full, 30, ľava 2 full, 30, a bude ľava 3, 4, ľava 3, 4, do pravej 2, 2. Toto je kokocká stopa stále. Pravá 2, 2, 50, a bude pravá 2, 3, kočí ho a hneď ľava 8. Prava 2, 3, kočí ho a hneď ľava 8. Na ľava 8. 40 a bude prava 8. Prava 8. 30 a bude prava 3, 4, viaže ľava 6, mostík. Áno. Ľava 6. Vlhko mostičko. A bude pravá 1, 1 a končí ľava 9. Pravá 1, 1 a končí ľava 9. 40. Ľava 4, reš. A viaže pravú 5, reš. Ľava 4, reš. Viaže pravú 5, reš. Do ľavej 4, reš málo. 40. Pravá 8. Prava 8. 30. Cieľ Banskej brzdíme. Ďakujem pekne. Bolo to fajn. Piče, aj z vodu pojebám. Sa ti vytýkala voda? Nie, vypadla z toho stojana.